Opätovne zase som ja sa volám Jano a po mesiaci natáčam, hej, a prečo nenatáčam teraz takto často? Mám ľahký dôvod, pretože mám učenie, škola a tak, lebo ja už vlastne idem na strednú školu za chvíľu. A dneska video súvisí s tým, že máme 10 otázok, ktoré máme pripravené. Mimochodom, jedna je bonusová, takže ich dokopy bude 11. Hej, a poďme na to, no. Telefón sa nabíja, takže nestíhame a prepáčte, mačka nám tu bude teraz stále otravovať, ale však to je jedno, teraz si to nevšímajme. Každopádne, som veľmi rád, že na Instagrame som mohol hodiť otázky a že ste sa na mňa pýtali a vybrali sme si 10, pretože nechceme extrémne dlhé video, aj keby, že viem, že vy by ste boli radi za dlhé video, ale takto to teraz nefunguje, keďže musím ešte s tým zostrihať a ešte vám to vydať, takže tak. Takže poďme sa spustiť na 10 otázok plus jedna bonusová. Let's go! Takže, no toto není akoby otázka, ale mám tu pozdraviť svojho kamaráda, takže pozdravujem svojho kamaráda Stanleyho z Instagramu, takže ho zdravím, čau. A poďme teraz na druhú otázku, takže teda prvú otázku, no. Kedy si začal s YouTubeom? S YouTubeom som už začal predtým, jak viete, keďže teraz je nahradený účet Jano44 Zóna 69. Teraz mám už oficiálny účet a dúfam, že tento už ostane, pretože som extrémne naštvaný, že mi vymazali ten účet, lebo mal som tam toľko odoberateľov, že mi to fakt ľúto a nevadí, život ide ďalej a nevadí. Proste skrátka život ide ďalej, no. A s YouTubeom som začal tak cca, myslím, že vo februári alebo v januári, ale teraz už keď mám nový YouTube, tak to počítam ako, že už vlastne každý Silvester budeme oslavovať môj YouTube kanál a aby sme vlastne to tak mali naznačené. Preto som to tak urobil. A prečo? Pretože aby som vedel, že kedy presne, aby som vedel, kedy mám výročie na YouTube. Takže tak. Ja som čakal, že sa to stane. Ale stihli som to dopovedať. Ne, to je žena. Čo vidíte? Pozeráš K-drama? No, tak. Mimochodom, toto mi dala moja bestie, hej, lebo ona je strašná závislačka na K-drama. Ale to nikto nepočul. Každopádne, moja bestie je závislá na tom, ale teraz nebudeme hovoriť čo aj ako. Proste K-drama akoby ja moc nekúkávam, ale raz za čas si to pozriem s mojou bestie, pretože mám rád, takže kto má rád svoju bestie. Dobre, druhá otázka je, alebo teda už tretia, no. Čo chystáš, keď si dal na Instagram coming soon na stories? No, tak na toto vám ľahko poviem. Prečo som dal na stories coming soon? Pretože ja niečo chystám, áno, a už to malo byť vydané na YouTube, ale to vám nemôžem nič povedať, musím byť ticho. Ale proste skrátka niečo chystám a plním si sen a extrémne sa teším, len som naštvaný, že už to nešlo na januári a každý mesiac by to malo vychádzať a to už potom zistíte vlastne, keď už vydám hneď tú prvú vec. Takže uvidíte, čo chystám. Každopádne je to prekvapenie a prekvapenie je vždycky to, keď to nikomu nepovieš. Pokiaľ to už niekomu povieš, tak to nie je prekvapenie. Takže tak a poďme na ďalšiu otázku. Každopádne chcem sa ospravedlniť, že ma je slabo vidieť, pretože to chcem mať takto, hej. A dal som si modrú konzistenciu. Dobre som to povedal, konzistenciu a tak to proste bude modrá farba, no a keď ma není vidieť dobre, tak nevadí, takže je to jedno. Aj kebyže ma radi vidíte, ale proste ja som radšej vždycky za tmavé veci, takže tak. Poďme na ďalšiu otázku. A tá je teda... budeš mať koncerty? Jako? Ne, nebudem mať ešte koncerty, lebo ma teraz málo ľudí sleduje, takže nemôžem mať koncerty nejako. A keď nevytváram hudbu, tak ne. Koncerty ne. Takže tak.
kebyže by som vyrobil tanečnú túr, tak OK, akože, že kebyže to je že kebyže tancujeme, že na túr alebo také, že kebyže urobím takú tanečnú túr, proste hodinu tancujem proste na stage napríklad a tak OK, ale inak neplánujem nič, ani žiadne ani koncerty, takže odpovede nie. A poďme na ďalšiu otázku. Ďalšou otázkou tu je ako fakt. Či som single? Áno, som. Prečo? No, to vám ľahko poviem rovno aj prečo. Pretože chcem byť sám, hej, proste ja chcem byť sám, proste nechcem nikoho v živote. Chcem byť sám, ja som zdal také pravidlo, že ja proste v živote budem sám a proste žiadnu babu si nikdy nenájdem, nikoho, proste nikoho a keď hovorím, že nenájdem si babu, to neznamená, že som gay, hej, ne, proste ne, jo, len aby ste boli v obraze, ne, a áno, som na baby, ale nechcem si hľadať žiadnu babu, chcem byť proste samotár. Tak toto vyslovene stačí, takže tak a poďme už rovno na poslednú otázku a tá je docela spicy, to je tá bonusová mimochodom, tak let's go. Teda, keď sa vám moje video teda páčilo, tak zanechajte like a odber a vlastne to už je vlastne koniec otáziek, takže som veľmi rád, že ste sa zapojili na moje otázky. Kebyže náhodou by bol záujem, tak môžeme urobiť niekedy part 2, ale uvidíme, čo bude mať čas. Každopádne prepáčte, že mi svietia hodinky, ale mám tam s tým proste skrátka. Ja aktuálne neviem koľko hodín je, hneď vám poviem, teraz je 21:40, natáčam toto video proste. Wow, no. Ale nevadí. Tak aspoň, že dotočím video a potom sa dostrihá, takže budem mať na to čas. Dobre, takže som veľmi rád, že ste dopozerali toto video do konca a pokiaľ sa vám teda páči moja tvorba, tak zanechajte like a odber a vidíme sa zase na ďalšom videi, neviem kedy, nesľubujem. Majte sa každopádne pekne, krásne a užívajte si hlavne život a nebuďte smutní a majte hlavne veľkú náladu. Majte sa pekne a čaude! Mne nemám teraz veľa času. Kocúr, buď ticho. No a